prosba o spásu duše. Spomeň si, môj drahý svätý Michal, archaniel, že Boh zveril po tvoju ochranu všetky duše, ktoré majú dosiahnuť spásu, a to preto, aby si ty, pestún Božej mysle a vôle, na všetky deti mohol vylievať pramene Božích milostí. Sme slabí, máme veľmi silných nepriateľov vnútri svojej telesnej schránky aj mimo nej, ale v tebe, Boží víťaz, máme od Boha aj neprekonateľnú silu. Si vlajkonosičom našej spásy. Môže sa teda veľmi pričiniť o spásu ľudí. Naša dôvera je o to väčšia, čím sme slabší. Ako rytier, a to najšľachetnejší z rytierov, máš povinnosť brániť predovšetkým slabých a utlačaných. Knieža vyvolených duší, lomcuj kamennými dušami, ktoré najviac zatvrdli v zle. Rozdrv ich. Vypros im úprimnú nápravu života a vrúcnú lásku k Bohu i najsvätejšej Božej Matke, vytrvalosť dobrom a nebo, ktorého si z Božej vôle vzorným správcom. V skutku ťa prosíme o veľké veci, či nie si slávny divotvorca a náš najstatočnejší obranca v zápase o večnú spásu? Najpoprednejší nebeský duch, ktorý neprestajne stojíš pred Pánom, ustavične sa za nás prihováraj u Pána Ježiša Krista, Božieho Syna, aby sa naše oči s každým okamihom, keď začnú hasnúť pre svetlo zeme, otvárali svetlu večnej slávy. Úpenlivo ťa prosíme, buď naším radostným zvestovateľom spásy. Amen.